vrať naše telo, ale skôr myseľ, to je šach. Tejto nevšednej a náročnej disciplíne bol venovaný druhý ročník memoriálu Richarda Rétyho, ktorý sa konal v nedeľu 8. júna v spoločenskej sále Pezinského kultúrneho centra. Taká prapôvodná myšlienka zorganizovania turnaja, ktorý by niesol meno Richarda Rétyho, vznikla u pracovníkov Bálokarpatského múzea v Pezinku, ktorí pri jeho životnom jubileu robili prednášku. A vznikla taká myšlienka, že prečo nespraviť šachistovi, ktorý vlastne je celosvetového významu v Pezinku, kde sa tento významný veľmajster narodil, spraviť nejaký turnaj. Začalo sa pred 5 rokmi turnajmi mládeže a výsledkom je tohtoročný memoriál, ktorý bol poriadaný ako Open turnaj. Zúčastniť sa na ňom mohli deti i seniori. Je predpoklad, že tu v Pezinku je potenciál jednak z úcty k Richardovi Rétymu a jednak, že sú tu možnosti organizovať takéto podujatia, ktoré majú všade vo svete, to má veľký ohlas. Napríklad v Čechách sú hodne pred nami, čo sa týka organizovania takýchto akcií. A chceme práve aj v tomto smere ich dobehnúť a v niektorých veciach aj urobiť to ešte lepšie. Na turnaji sa zúčastnilo 115 súťažiacich z Čiech a Slovenska vrátane 3 šachových veľmajstrov. Jeden z nich prišiel obhajovať svoje vlaňajšie víťazstvo na tomto podujatí. Jsem mezinárodní mistr a v minulý sezóně vlastně jsem byl 4krát reprezentantem Československa na šachových olympiádách. A v loňském roce se mně podařilo vyhrát právě ten první memoriál Richarda Rétyho. Pro mě to bylo prostě otázka prestiže, protože to je jeden z mých nejlepších šachistů světa. Jozef Přibyl nenašiel premožiteľa v seniorskej kategórii ani tento rok. Medzi žiakmi boli najlepší Matúš Mackovič, Martin Kimmerling a Marcel Špaček. V kategórii žien získala prvé miesto Karolína Pinterová. V hlavnej súťaži obsadili prvé 3 priečky Tomáš Petrík, Pavel Spievák a Peter Michalík. Pre všetkých hráčov bola účasť na turnaji predovšetkým vecou prestíže. Richard Réty bol v 20. rokoch 20. storočia asi taký pojem, ako bol donedávna možno, že Kasparov alebo Karpov. Čiže dodneska, keď sa v šachovej obci jedno, či ste v Argentíne, v Spojených štátoch alebo v Holandsku, povie Richard Réty, minimálne šachová obec vie, kto to bol a v podstate patrí medzi velikánov šachu. Bol nositeľom viacerých šachových teórií, vyhral niekoľko veľmi prestížnych medzinárodných turnajov a pre Pezinok je to veľká podsta, že sa práve takýto významný šachista narodil v Pezinku. Šachová obec na Slovensku si memoriálom Richarda Rétyho pripomenula túto významnú osobnosť šachového športu.